Heidi na gazdovskom dvore. Heidi sa vracia k starému otcovi. Nedočkavo sa mrví na svojom sedadle vo vlaku. Myslí len na jedno. Drflí, horí, kolíba, deduško. Ach, aká je šťastná. Sprevádzajú Sebastián. Pán Zeseman sľúbil Kláre, svojej chromej dcerke, že zanedlho uvidí svoju kamarátku. Sebastián? Pýta sa zrazu Heidi. Čo myslíte, žije ešte slepá starka? Dúfajme, povedal Sebastián. A deduško? Milý Sebastián však už sladko spí. Po 2 namáhavých dňoch cesty dorazili Sebastián a Heidi konečne do Mainfeldu. Odtiaľ už museli ísť peši. Sebastián hútal. Ako je asi ďaleko do Dürfli? A hneď sa na to išiel povypytovať muža, sediaceho na rebrináku. Dürfli, práve odtiaľ idem, vraví muž. Som pekár, prišiel som do dediny nakúpiť múku. Ak chcete, rád vám zveziem kufre. A maličku? Dobre, aj tu môžem odviesť. Ako sa len Sebastián potešil. Poďakoval sa dobrému mužovi a rozlúčil sa s Heidi. Tu máte, slečna, dosť ťažký šúľok a list pre starého otca. Zo srdca vám ďakujem, ste taký láskavý. Starý sluha si pomyslel. Tá malička mi veru bude chýbať. Cestou sa pekár vyzvedá. Heidi, vraciaš sa k ujcovi z Poľany? Áno. Nevodilo sa ti dobre vo Frankfurte? Ale áno, mala som sa veľmi dobre. Strašne sa mi však snelo za deduškom. Konečne sa pred nimi objavilo Dürfli. Heidin návrat sa stal udalosťou dňa. Každý sa s ňou chcel zvítať, prehovoriť aspoň slovíčko. Och, a ten obrovský kufor. Čo v ňom asi je? Sama neviem, hovorí Heidi. Príde si poň deduško, keď bude mať čas. Všetci by chceli ešte všeličo vedieť, ale malé dievčatko sa ponáhľa. Chce sa čím prv zvítať so svojimi najbližšími. Ako prvú navštívim Petrovú starku, rozhodla sa. Keď už stála Heidi konečne pred chýžou slepej starkej, cítila si srdce až v hrdle. Vošla do domca a zastala. Nemohla preriecť ani slovka. Kto je tu? Ozvala sa starka. Takto zvykne otvárať dvere len Heidi, ale tá je predsa ďaleko. Už sa sem nikdy viac nevráti. Ale vráti, ja som to starka, zvolalo malé dievčatko. Je to pravda? Si to naozaj ty? Nevie sa vynačudovať starka, hladkajúc dieťa po vláskoch. Áno, si to naozaj ty. Neplač už, tíši ju Heidi, keď vidí, ako jej starej priateľke stekajú od radosti slzy po lícach. Už nikdy neodídem, priniesla som ti aj chrumkavé žemličky. A aby si vedela, odteraz ťa budem chodiť navštevovať každý deň. Potom vybehla Heidi na ulicu. Celkom samočička sa vydala strmou cestou do hôr. V zapadajúcom slnku sa pred ňou trblietali ľadovce, sťa ohnivá rieka. Heidi sa rozbehla. Tom zbadala starého otca, ako sedí pred kolibou. Pofajčieval si a smutne hľadel do diaľky. V zápätí už drží Heidi v náručí. Deduško, som opäť u teba. Heidi, si to naozaj ty? To predsa nie je možné. Mrmal si starý otec popod nos a utieral si slzy. Ty si sa mi vrátila. Vári ťa nevyhnali? Ale kdeže, vo Frankfurte boli všetci ku mne veľmi dobrí. Ja som však tak po tebe túžila, až som z toho ochorela. Ujo doktor to zistil a prikázal mi, že sa musím ísť nadýchať dobrého horského vzduchu. Pán Zeseman ti o tom určite napísal v tomto liste. Tu, deduško, tu je obálka a okrem toho tento šúľok. Povedal mi, aby som naň dávala veľký pozor. Starý otec si prečítal list, položil šúľok na lavicu a povedal: Ak si chceš niečo kúpiť, máš tu v tomto šúľku zlatky. Ďakujem, deduško, ale ja nič nepotrebujem. Náhle sa ozval prenikavý hvízd. To je Peter. Nechcel uveriť vlastným očiam, že sa Heidi vrátila. Aj kozičky obkolesili Heidi a veselo sa s ňou vítajú. Hneď spoznali svoju priateľku. Nechcú sa od nej pohnúť ani na krok. Heidi sa musela s Muckou a Puckou zavrieť do chlievika. Až potom konečne zišli ostatné zvieratka poslušne s Petrom do dediny. Na druhý deň povedal starý otec: Poďme do dediny po tvoj kufor. Áno, súhlasí Heidi. Cestou môžem zabehnúť k Petrovej starkej.
Heidi zastala pred chyžou, zatiaľ čo starý otec pokračoval v ceste do dediny. Ach, tu si, povedala slepá žena, keď začula Heidine kroky. Tvoje žemličky sú vynikajúce. Hneď mi dodali sily, sú lepšie ako všetky lieky dohromady. Môžeš z nich zjesť toľko, koľko ti len hrdlo ráči, starka. Kúpim ti ich u pekára, koľko len budeš chcieť. Zabudla si, moja malá, že nemáš peniažky. Ja ich tiež nemám, ledva zaplatím náš čierny chlebík. Ale ja mám teraz dosť peňazí, povedal mi to deduško. Každý deň dostaneš dobré čerstvé žemličky. Kúpim aj krávu, kozy, sliepky a králiky. Ak deduško dovolí, urobím z našej koliby naozajstné gazdovstvo. A ja budem gazdiná. Starka sa usmiala. Aké len masný toto dieťatko. Klop, klop, zaťukal ktosi na oblok. Bol to starý otec. Už ma volá, hovorí Heidi. Do skorého videnia. Keď sa vrátila k starému otcovi, vzrušene mu vyrozprávala o svojich plánoch. Starý otec sa zamyslel a povedal: Gazdovský dvor nie je hračka, tam treba tvrdo pracovať. Ale deduško, prosí Heidi, uvidíš, ako sa budem zvrtať v práci. S Petrom budem pásť krávu a kozy, na trh pôjdem predávať vajíčka a maslo. A nie si teraz dosť bohatá? Pýtal sa s úsmevom starý otec. Ja sama nič nepotrebujem. Chcem však usporiť peniaze, možno niekto vylieči starkine oči. Kto by odolal takému dobrému srdiečku? Kolíba sa premenila na gazdovstvo. Už za svitania chodieva Heidi do stajne. Starý otec jej ukázal, ako treba podojiť krotkú kravu Strakulu. Okrem nej mali ešte 3 kozy. Jednu z nich pomenovala Heidi Slečna, lebo jej 2 čierne škvrny okolo očí nápadne pripomínali okuliare istej vychovávateľky. Potom Heidi nasypala sliepkam zrno a pozbierala aj vajíčka. Gigi je mimoriadne neporiadna sliepka, ani raz neznesie vajce na to isté miesto. Heidi má často dojem, že hľadá veľkonočné vajíčka. Heidi ešte stále veľmi rada chodieva s Petrom na pašu. Medzičasom prišlo na svet veľa malých kozliatok. Heidi si ich niekoľko kúpila. Treba však na ne dávať dobrý pozor. Deťom pomáha i pes Bodo. Je to najkrajší a najmúdrejší ovčiarsky pes v šírom okolí. Privedie zatulané kozliatko, zachráni kravu pred pádom do priepasti a nájde si dokonca čas i na to, aby urovnal škriepky medzi kozami. Čo sa nehambíte? Okamžite sa prestaňte hádať, hovorí a zlostne vrčí na škriepníkov. Po večeroch číta pri kozube Heidi starému otcovi. Toto je najkrajší príbeh. Hovorí o chlapcovi, ktorý sa po dlhej púti svetom vracia domov. Otec ho už dávno oplakal. Starý otec pozorne počúva príbeh. Je veľmi pekný, Heidi, a výborne čítaš. Pozri si obrázok, vidíš? Otec objíma svojho syna. Je šťastný, že sa znovu stretli. Aj starý otec si pritúlil znovu nájdené dievčatko. V nedeľu sa rozlieha celým údolím hlas zvonov. Poď, hovorí starý otec, zídeme do dediny. Dedina sa nestačí čudovať, že vidí ujca z poľany. Vôbec nevyzerá tak hrôzostrašne. Pozrite len, s akou láskou drží dievčatko za ruku. Zdá sa, že dieťa je u neho šťastné. Samo sa chcelo k nemu vrátiť. Pán farár si s nimi vymenil niekoľko slov. Dedinčania ich obstúpili a ujec si s nimi potriasa ruku. Na druhý deň pribehol do kolíby vzrušený Peter. Mám pre teba list, Heidi. Je od Kláry. Píše, že už skoro príde so starou mamou ze Semanovou. Klára sa už teší na hory a Heidiných kamarátov. No, vraví starý otec, to sú dobré správy. Musíme sa však pripraviť na príchod tvojich priateľov. Heidi pozoruje krajinu okolo seba tak, ako keby ju videla poprvýkrát. Aké sú len utešené tieto hory, zvolá šťastne. Klára určite nebude sklamaná.